juniorskej kategórii sa na zraze objavil Rado Filip. Rado, prečo si sa rozhodol po niekoľkých rokoch pokúsiť sa nominovať aj na majstrovstvá sveta? Tak hlavne sa pokúšam nominovať na majstrovstvá sveta kvôli tomu, lebo som juniorom poslednú sezónu. A prečo to nevyskúšať, keďže som už 3-krát absolvoval vlastne majstrovstvá Európy, tak chcem skúsiť aj siahnuť na vyššie priečky. Toto je v podstate tvoja koľká sezóna? Toto je moja 4. sezóna. Na tú jar si v podstate, pokiaľ sme sa rozprávali, bol celkom spokojný s tou formou. Čo by si chcel do tej jesene? Máš ešte pomerne dosť času zlepšiť. Tak ako času mám dosť zlepšovať, vlastne som sa zameral na objem, stále sa nachádzam ešte v objemovej príprave, ktorú už pomaly končím a začínam vlastne tú rysovaciu. Podarilo sa mi vlastne asi nalepiť nejaké tie kilá, keďže v kvalite, ktorú mám, mám okolo 97 kg momentálne. Ten svet je o niečom inom ako Európa, tá konkurencia niekedy býva väčšia, niekedy trošku slabšia ako na Európe. Čo by ťa dokázalo potešiť, aký výsledok? Mňa poteší hlavne to, keď sa tam nominujem, dá sa povedať, že budem jasný, že tam budem štartovať, hlavne v A-tíme. A výsledok, myslím si, že už samotný štart je super výsledkom pre mňa, ale tak keď tak aspoň to finálne umiestnenie by som bol veľmi rád, čiže teda v tej šestke. Spomínal si, že sa ti podarilo nalepiť nejakú novú svalovú hmotu, robil si niečo iným systémom ako v minulosti? Ono v podstate systémy využívam vždy nové, vždy sa snažím učiť počúvať to telo, ono v podstate bielkovin asi až tak netlačím ako po iné roky, mal som vtedy pocit, že som bol viac zaťažený, že to telo, aj keď to nevstrebáva, tak ono sa trošku trápi. A teda teraz sa cítim aj taký voľnejší, čiže ono lepšie vstrebáva tie živiny a čo sa týka tréningu, tak snažím sa všetky svalové vlákna zapájať, čiže skúšam aj vysoké počty opakovaní, prestávky rôzne mením, takisto som skúšal aj to katsu na ruky, čo Igor vlastne priniesol, dá sa povedať, na Slovensko z tých amerických vlastne, alebo z japonských štúdií. Uvidíme, či katsu zabralo a držíme palce. Na reprezentačnom zraze SAKFST samozrejme nemohol ako už tradične chýbať prezident Slovenskej asociácie, pán Milan Čižek, ktorého sme požiadali o krátke zhodnotenie zrazu. Tak tento v podstate druhý reprezentačný zraz, ktorý sa uskutočnil pre pretekárov pripravujúcich sa na jesenné súťaže, myslím si, že splnil naše očakávania, teda hlavne očakávania trénerov. Bolo vidno, že pretekári výrazne pokročili vo forme oproti prvému reprezentačnému zrazu, aj keď je ešte len koniec prázdnin a súťaže sú v podstate v novembri, juniori respektíve v decembri, ale myslím si, že vidno, že pretekári si vzali za svoje slova trenérov, ktoré im boli povedané na prvom zraze a tá forma je naozaj lepšia. Keď máš zhodnotiť jednotlivcov, ja viem, že tých pretekárov bolo veľa, ale kto sa ti tak najviac pozdával, aj keď teraz je to predčasné nejako pozitívne hodnotiť, ale kto má takú adekvátnu formu vzhľadom teda na časovú? Tak tá forma vzhľadom k tomu, že kedy budú tie preteky, viacej pretekárov vyzeralo celkom dobre. Mne sa celkom páčil z kulturistiky Peter Kováč. Samozrejme vidno, že za obdobie, ktoré nepretekal, je tam ten nárast svalovej hmoty, musí to spracovať, ale myslím si, že bol celkom dobre pripravený. Na zraze sa neobjavili stálice reprezentácie, ako napríklad Igor Kočiš, Peťo Tatarka a ďalší. Títo ľudia momentálne majú pauzu, alebo ako sú na tom? Tak Peter Tatarka si dal pauzu v podstate celý rok, s tým, že sa vyjadil, že ešte uvidí, či vôbec na budúci rok bude štartovať. Igor Kočiš na jeseň má prestávku a je v príprave na majstrovstvá Európy na maj 2016. Pri mojej pravici sedí reprezentačný tréner mužov, kulturistov, ktorého poprosíme o krátke zhodnotenie formy reprezentantov. Dnes sa teda konal u teba v tvojich krásnych reprezentačných priestoroch druhý reprezentačný zraz.
výkonnostne dopadol podľa očakávania. Chlapci, ktorí pripadajú na štart na majstrovstvá sveta, sú v dobrej forme. Tá výkonnosť má stúpajúcu tendenciu. Najviac som zvedavý, ako sa s takouto v úvodzovkách šancou popasuje Adam Cibula, ale najviac ma prekvapil Peter Kováč. Je vo výbornej forme, dobre vyzerá, takže sám som zvedavý, ako to celé dopadne, pretože v kulturistike ty sám vieš, že to vôbec nie je jednoduché, je to komplikované a stále hovorím, že tá naša kulturistika mužov vôbec nestagnuje, vôbec nie je na nejakom pomyselnom ústupe z pozícií. Je to len druh takej amplitúdy, kedy sa to znovu všetko začína a myslím si, že sa znovu tie veľké úspechy slovenskej kulturistiky vrátia. Spomínal si teda Adama Cibulu, opäť dostáva nejakú šancu a možnosť nominovať sa na majstrovstvá sveta. Ako hodnotíš momentálne jeho formu? Tak tá jeho forma v tej jeho váhovej kategórii do 65 kg je celkom dobrá. Má ešte rezervy v nohách, ale jak som povedal, že on je osoba, ktorá už má všeličo za sebou, možno, že ešte niečo pred sebou, tak má na to, teoreticky má na to, ale iba v tejto váhovej kategórii a uvidíme, ako mu to celé vyjde, ako bude mať chuť, ako to celé on sám dokončí, pretože je to len na ňom. Okrem teda týchto dvoch mien, ktoré si spomínal, Adama Cibulu a Petra Kováča, je niekto ešte v príprave, kto sa neobjavil na zraze? Nie. Tí, ktorí pripadajú na štart do úvahy, na zraze boli. Ešte by som spomenul aj Andreja Vargu, pretože Andrej Varga veľmi dobre vyzerá v kategórii klasickej kulturistiky. Je to starý, skúsený pretekár a myslím si, že jeho ešte stále čakajú úspešné roky. Nominácia sa potvrdí teda na Tatranskom pohári a my budeme samozrejme, nielen teda ja, ale samozrejme aj reprezentačný tréner pri tom a poprosíme ho potom o zhodnotenie, kto sa oprávnene nominuje na majstrovstvá sveta. Natália, ako hodnotíš formu dievčat, ktoré sa zúčastnili zrazu? Takže ja si myslím, že všetky dievčatá sú pripravené veľmi dobre. Som prekvapená, milo. Dokonca v tých nižších kategóriách to bude podľa mňa veľmi, veľmi ťažké. A všetky boli fajn. Som prekvapená. Po minulé roky to takto nebývalo. A hlavne tak skoro. Vieme teda, že 6 dievčat v kategórii bikini fitness môže byť v A týme a 6 dievčat v B týme. Robili sa už teraz nejaké predbežné nominácie alebo čaká sa na potvrdenie na nominačných pretekoch? Tak samozrejme, že sa čaká na potvrdenie na nominačných pretekoch, pretože veľa pretekárov tu ešte neprišlo, ani reprezentantiek sa ospravedlnili, takže čakáme na tú finálnu formu. Veľa sa môže ešte dovtedy zmeniť, je kopec času, veľa dievčat môže niečo pokašľať, veľa dievčat môže veľa vecí zlepšiť, takže je to priskoro hodnotiť. Chodia k tebe dievčata samozrejme konzultovať aj prípravu, venuje sa im aj tréningovo. Tie dievčata, ktoré si tu mala možnosť vidieť, ktorá z tých dievčat v súčasnej dobe ťa milo prekvapila? Veľmi som prekvapená formou Tarkuličovej. Tá sa veľmi zlepšila, takže to, čo jej bolo vytýkané, sa jej podarilo zlepšiť. Uvidíme, ako tú formu ale udrží teraz. Okrem nej, ak by sa tá nominácia teda konala dnes, koho by si ešte nominovala do A-týmu? To som nepovedala, že ju nominujem do A-týmu. Ja som povedala, že kto ma prekvapil formou, takou výraznou a to nepoviem. Naopak, koho by si chcela tak popohnať v tej príprave, kto ešte nejako zaostával alebo má nejaké nedostatky? To tiež nepoviem, to som povedala každej súkromne.
Takže moc sme sa nedozvedeli, ale určite sa viac dozvieme v Žiline 31.10. na Mozolani Fitness Cupe, kde samozrejme Natália bude pozorne vyberať a sledovať dievčatá, ktoré sa krátko po skončení súťaže nominujú na majstrovstvá sveta žien.